Toto leto je špecifické tým, že je v kuse veľmi teplo a veľa žien má problémy s menštruáciou. Nezastavuje sa menštruácia, majú nadmerné krvácanie a žiadajú ma o pomoc, o radu. Západná medicína, ktorá je nenahraditeľná aj v tomto svete, aj v tomto čase, je častokrát bezradná. Tieto problémy rieši kiretážou, to znamená čistením maternice, alebo potom chemickou liečbou a hormonálnou liečbou. Východná medicína sa snaží prísť na tú príčinu. Vždy hľadá tú príčinu. Síce táto cesta možno je dlhšia, ale ten problém sa odstráni. Kým ten váš problém s tou hormonálnou liečbou sa nevyrieši, lebo ten problém sa presunie z bodu A do bodu B a vaše telo cez inú časť tela vám dáva najavo, že niečo nie je v poriadku a je na čase s tým niečo urobiť. Je to len na vás, ktorú tú možnosť si vyberiete. Vaše telo, váš život je vo vašich rukách. Musíte sa rozhodnúť vy sami. Poďme sa pozrieť na to, ako tieto stavy rieši východná medicína. Takže tých príčin môže byť niekoľko. Prvou možnou príčinou môže byť nedostatočnosť a vyčerpanie sleziny. Slezinu a pankreas Číňania berú ako jeden orgán a nazývajú ho slezinou. Teraz, druhou príčinou môže byť vyčerpaný yin obličiek. Treťou príčinou môže byť vyčerpanie yin obličiek s odlučovaním energie yangu. A poďme sa pozrieť na to, aké sú príznaky, aká strava je potom pre vás vyhovujúca a aké byliny alebo bylinné zmesy používať. Tak poďme pekne po jednom. Vyčerpaná slezina. Slezina miluje všetko, čo je sladké, prirodzene sladké, a to sú v prvom rade obiloviny, koreňová zelenina, kvalitné mäso, raňajky by mali byť teplé kaše. Nemali by ste zabudnúť na to, že v každom jednom ovoci je veľa cukru, takže dočasne je dobre vylúčiť aj to ovocie, aby ste obmedzili príjem cukru. Treba obmedziť príjem tukov, ktoré sú pre slezinu ťažko stráviteľné, hlavne keď je v oslabení. Používajte kvalitné tuky, ako je kokosový olej, olivový olej, bravčová masť, mangalicová masť, a tieto tuky používajte naozaj mierou. Čisto len na to varenie a zvlášť už nikde nepridávajte navyše. Ešte som zabudla na ghee maslo. Jedzte malé porcie, 3 až 5 jedál. Ideálne sú 3 jedlá denne, ale menšie porcie, aby to teličko stihlo pretráviť. Obedy by nemali byť menučka, ale poctivo varené jedlá a taktiež treba vylúčiť mučné jedlá, sladkosti a mliečne výrobky živočíšneho pôvodu. A ako sa to na fyzickej úrovni prejavuje? Slabosť sleziny, bledá tvár. Po jedle, po polievke sa môžu objaviť také kropaje do vlasov, takže spotenie sa do vlasov. Nechuť do jedla, riedka stolica, alebo naopak veľmi tuhá stolica, chuť na sladké, únava, vyčerpanosť. Problémy so zaspávaním. Menštruačná krv je na začiatku normálna, potom zhruba po tých 5 dňoch, už keď to vyzerá tak, že sa to krvácanie zastaví, mení farbu, začne byť taká bledorúžová a potom o pár hodín alebo o deň
sa znova pustí normálne krvácanie, ako keby začal nový cyklus. A je veľmi dôležité toto krvácanie zastaviť, lebo toto ešte veľmi vyčerpá ženu.